Roma Spirit 2023. Špeciálna cena poroty. Daniela Hívešová-Šilanová. Ocenenie in memoriam slovenskej spisovateľke, dramaturgičke a scenaristke, spoluzakladateľke rómskeho divadla Romatan. Výnimočný je jej celoživotný prístup a obdivhodná práca v prospech nediskriminácie, rozvoja kultúry, publicistiky a divadelného umenia. Keď sa povie Darka Šilanová, tak okamžite si Rómovia povedia, že to je tá žena, ktorá nám pomáhala. Teta Danka bola pre nás vždy taká veselá, usmievavá teta, ktorá keď vošla do miestnosti, tak vždy jej bolo všade plno. Rada sa smiala, rada rozprávala. Ja si myslím, že bola veľmi taká slobodomyselná, áno, a aj svojim výzorom pôsobila veľmi tak. Mne sa strašne to páčilo, ona mala dlhé vlasy, vždy nosila také zapletené copy a dlhé sukne a bola to taká, myslím, žena, ktorá si vedela ten život užiť. Čokoľvek sa dialo, akákoľvek interakcia bola, tak kto za nás bojoval, bolo práve Danka. Ona vlastne bojovala viac za Romov, ako treba sama za seba. Ona si to vedela takto vždy nejak poriešiť a svoj čas v podstate vedela rovnocene dať nielen novinám, ale aj tomu divadlu a literatúre. Ja som ju aspoň za tých 15 rokov zažila len a len pracovať. No bola tak aktívna. Už viem, prečo sme sa často nestretávali, pretože ona bola maximálne pohrúžená do svojej práce. Často o tej práci rozprávala a o tom, ako vlastne chodí do Bratislavy bojovať za práva rómskej menšiny, ako vlastne chce, aby im bolo lepšie a zároveň chcela veľmi, aby aj oni sami sa dokázali vlastne za seba postaviť a veľmi ich v tom podporovala. Keď videla, že niekto je talentovaný, tak ho podchytila. Nevenovala sa ani tak svojej krásnej práci, to znamená, že bola spisovateľka, ako to, že sa snažila, aby Rómovia vydali čo najviac kníh, aby písali. Ako ona sama povedala, ona vlastne ten svoj literárny život, ktorý mala vlastný, ako keby zahodila alebo vymenila za ten život, že sa veľmi chcela venovať Rómom, že robila tie noviny, Romano nevolil a chodila do osad a snažila sa tam vyhľadávať vlastne šikovných ľudí, ktorí by chceli tvoriť. V tomto bola pre mňa výnimočná, že dokázala v rámci takého širšieho pojmu rómskej kultúry pracovať s Rómami, dávať im ten priestor a aj ich viesť v danej oblasti. Danka Šilanová bola ako náš Gandhi alebo Martin Luther King. To bola Danka Šilanová pre Rómov. A nikdy sa nevzdávala vlastne chcela nezištne pomáhať, to bola taká ako jej silná charakterová črta. Chcela sa ako keby rozdať v dobrom slova zmysle.